Vítam vás pri ďalšom pokračovaní 10 mrazových fotografií histórie. Sovietský lekár Vladimír Demichov, stelesnenie šeleného vedca, vytvoril v roku 1954 prvého dvojhlavého psa na svete. Na obrázku je nemecký ovčiak, slúžiaci ako hostiteľ, a menší pes zrastený na vrchu. Pričom obaja počuli, videli, čuchali a prehltali. Tragicky však obe zvieratá do 4 dní uhynuli. Toto je fotka Georgia Metesky'ho, známeho aj ako šialeného bombového útočníka. V rokoch 1940 až 1956 George nastražil na verejných miestach v New Yorku viac ako 30 bomb a zranil pritom najmenej 15 ľudí. Kým ich ukladal na miestach ako Radio City Music Hall, New Yorkská verejná knižnica a Pennsylvania Station, písal posmešné listy do miestnych novín a neprestal, až kým ho v roku 1957 nezatkli. Následne bol uznaný za nepríčetného a umiestnený do psychiatrickej liečebne. Na tomto obrázku je trpiaca obeť japonskej cisárskej armády, ktorá v rokoch 1935 až 1945 uskutočnila desiatky takýchto odporných pokusov na ľuďoch, ako je tento na čínskych väzňoch. Armádne oddelenie biologickej vojny, známe ako jednotka 731, skúmalo účinky hypotermie, vivisekcie pri vedomí, tlakových komôr a syfilisu na nevinných mužoch, ženách a dokonca aj deťoch. Na tomto obrázku personál jednotky 731 napúšťa testovaný subjekt neznámou baktériou, len preto, aby preskúmal výsledky. Vraždy Eda Gaina v polovici 50. rokov 20. storočia boli také šokujúco desivé, že inšpirovali všetky diela od masakru motrovou pílou až po Psycho. Muž z Plainfieldu vo Wisconsine vykrádal hroby, vraždil nevidné ženy a z časti tiel vyrábal nábytok a oblečenie. Zistilo sa to až po jeho zatknutí v roku 1957, keď polícia v Riazi v jeho dome našla zohavené tela, misky z lebiek, tienidlo na lampu z ľudskej tváre a aj tieto rukavice z ľudskej kože. Toto je fotka zrazie polície v dome Anatoly Moskvina. Navonok Anatoly Moskvin pôsobil ako slušný a normálny človek. Mal vysokoškolský titul, ovládal 13 jazykov a bol autorom viacerých ruských publikácií. Až v roku 2011 si úrady uvedomili, že vo voľnom čase sa venuje aj vykrádaniu hrobov, keď v jeho dome našli 29 tiel obetí vo veku od 3 do 25 rokov. Najmrazivejším zistením však bolo, že ich premenil na bábiky. Pokryl ich pokožkou, make-upom a oblečením a dokonca im do hrudníka vložil hudobné skrinky. Pokiaľ máte panický strach z klaunov, tak túto fotku radšej preskočte. Hoci nie ide o pôvodného Ronalda McDonalda z roku 1963, táto konkrétna iterácia zo 70. rokov je pravdepodobne oveľa mrazivejšia, keďže jeho oči vyzerajú skôr ako plazie, než ľudské. A dieťa na obrázku sa tiež netvári veľmi nadšené. Predtým, ako Harvey Glatman odvliekol 19-ročnú Judy Dull do Mohavskej púšte, aby ju uškrtil, urobil si jej fotografiu do svojej zbierky. Tento sériový vrah z 50. rokov minulého storočia, známy ako zabijak pôvodných dievčat, sa vydával za fotografa a vyberal si za cieľ začínajúce herečky v Hollywoode, ktoré si predtým, ako ich pripravil o život, odfotografoval. Nie. Toto nie je žiadny fetišistický oblek. Tento sibirský oblek na lov medvedov z 19. storočia, vyrobený z prešívanej kože so stovkami palcových železných klincov na vonkajšej strane, bol údajne jediný svojho druhu, ktorý skutočne prežil útok medveďa. Myslite na to najbližšie, keď pôjdete do oblasti, ktorá je zamorená medveďmi. Rituál úmrtia u indonéskeho národa Torahan nariaduje, aby zosnulý zostal doma, kým príbuzní pripravia pohreb. Počas tohto obdobia sa o telo zosnulého starostlivo starajú. Mŕtvola, oblečená v každodennom odeve a často dokonca ozdobená slnečnými okuliarmi alebo klobúkmi, sa niekedy takto uchováva celé roky a často sa z hrobu vyberie, keď je čas vyčistiť buď hrob alebo mŕtvolu. Táto konkrétna mŕtvola bola z hrobu vybratá na úpravu. Toto je posledná známa fotka Michaela Rockefellera, ktorý bol synom newyorského guvernéra Nelsona Rockefellera, ktorý sa neskôr stal viac viceprezidentom Spojených štátov. Začiatkom 60. rokov 20. storočia odcestoval do Papuy Novej Guinei, kde ho čakal strašný koniec.
Predpokladá sa, že nešťastného cestovateľa počas jednej z jeho ciest zjedli Asmati, známi kanibali, ktorým svojim obetiam stínajú hlavy. Ďakujem, že ste to pozreli až sem. Nezabudnite, že toto je druhá časť, taktiež som vytvoril prvú, takže ju kľudne čeknite. Ak sa vám páčia takéto a podobné témy, pozrite aj moje playlisty na Backrooms, Creepypasty, Historické osobnosti, Temné rituály alebo iné. Ďakujem, ak zvolíte odber kanálu, prípadne dáte like na toto video, pomôže to kanálu rásť. A my sa vidíme zase na budúce. Majte sa a čaute.